Tak priatelia, zdravíme vás. Vítajte pri mojom podcaste, ktorý má názov 30 minútovka a je to vlastne prvá séria, prvý diel tohto môjho podcastu. A dneska som si zavolal prvého svojho hostia a hosťom je bývalý starosta obce Novej Bystrice, inžinier Jozef Balačín. Ahoj Jožko, vítaj, ďakujem, že si prišiel. A ja ďakujem za pozvanie. Tak, podcast bude fungovať tak, mám pripravené na Jožka nejaké otázky, ktoré mu poviem, on sa mi bude snažiť odpovedať. Dúfam, že na všetky otázky sa mi bude snažiť odpovedať a na všetky dostaneme odpoveď. Tak poďme pomaly na to, Jožko. Tak prvá otázka, ktorú som sa ťa chcel opýtať, a tá otázka je, vlastne ako si sa dostal k tomu, že si sa rozhodol kandidovať za starostu? Čo bol tvoj taký prvý taký impuls, taká prvá myšlienka, niečo také, čo ťa doviedlo k tomu, že chcem byť starosta, chcem ísť kandidovať za starostu? Tak udialo sa to ešte v roku 2010. V tom roku som vlastne končil vysokú školu a v tom roku sa konali aj komunálne voľby. Rozhodol som sa ísť za poslanca najskôr. Začal som zbierať prvé podpisy a v prvej osade, kde som zbieral tieto podpisy, ma občania oslovili, že by boli radi, keby som si dal kandidátku aj za starostu. Takže viac menej som sa rozhodol na základe týchto podnetov od nich, priamo od občanov. Áno, na základe vlastne ľudí, že si želali, aby si išiel za starostu. Ale tak môžeme zhodnotiť, že to bolo dosť úspešné. Teda tri volebné obdobia po sebe, 12 rokov, ak sa teda nemýlim. Starostom by takto sa tak len tak nevidí hoci kde, v nejakej dedine, že by toľko rokov po sebe starostov. Tak bolo to úspešne, áno, dá sa to tak povedať, ale asi len vďaka tomu, že tí občania ma volili. Dali mi tú dôveru jednoducho, aby som riadil obec. Áno. Ja by som mal povedať potom ďalšou otázkou a ďalšou otázkou by bolo vlastne ten moment, keď si sa dozvedel, že si vyhral svoje prvé voľby, že si starostom, že bude starostom vlastne následujúce 4 roky. Že aké si tedy vlastne myšlienky, pocity prežíval, ako si to tedy niesol, akú si mal radosť, alebo či si mal predtým veľký rešpekt, či si sa toho bál, ako si to vnímal. Tak tú chvíľu si človek zapamätá do konca života, by som povedal. Áno, je to niečo, čo sa nepodarí hocikomu. Bolo to naozaj niečo veľké pre mňa. V prvom rade som mal naozaj obrovskú radosť, že ľudia mi dali takú dôveru. Prežíval som to tak, že jednoducho som sa tešil. Ale hneď na druhej strane som si uvedomoval, že je tu veľká zodpovednosť, že budem vlastne stáť na čele celej dediny a zastupovať všetkých našich občanov. Takže nebolo to naozaj len o tej radosti. Človek si hneď uvedomí, že ho čaká veľa práce a že to nebude naozaj jednoduché. Áno, Nová Bystrica ešte patrí pomerne veľkým obcám, tak pre takého mladého človeka to musí byť teda taká veľká výzva, niečo. Áno, presne tak. A ľudí ešte na druhej strane išiel som priamo z vysokej školy, takže bolo to moje, dá sa povedať, hneď prvé zamestnanie. Áno. Pamätáš si aj vtedy, či si to nejako oslavoval, alebo iba doma v kruhu rodiny, alebo či máš nejaké špeciálne vlastné také veci, ako oslavuješ tieto veci, alebo či si to len tak s pokorou prijal? Nie, skôr tak s pokorou a v rodine a pár kamarátov, čo prišli. A plus, čo bolo vlastne počas tej volebnej noci v kultúrnom dome. To bolo všetko. Nejaké veľké oslavy som nerobil. Dobre, tak taká ďalšia otázka, ktorá by nadväzovala na tú druhú otázku, taká prepojená. Čo ťa vlastne najviac na prácu starostu tak prekvapilo? Čo bolo najviac také, že si nečakal, že to bude také, že to budeš vlastne robiť, že také najväčšie prekvapenie na tej práci, čo bolo? Čo bolo najviac prekvapujúce? Povedal by som, že najviac ma prekvapili ľudia. Či už pozitívne, aj negatívne. Jednoducho, práca s ľuďmi nie je jednoduchá. Občas naozaj človek musí robiť rozhodnutia, ktoré nie sú ľahké a človek to zistí až pri tej práci. Áno, jasne. Tak sa tomu vlastne hovorí, že práca s ľuďmi je vlastne takéto najťažšie. Vyhovieť každému. To sa nedá. Každému, aby bolo vyhovieť. No, tak to ti verím, že to muselo byť také najťažšie s tými ľuďmi, ich tak ukorigovať, keď vieme, ako to funguje. Ja sa s tým stretávam. A pokiaľ chce človek naozaj dobre pre všetkých, nie je to možné, pretože človek musí rozhodnúť a musí rozhodnúť v medziach nejakého zákona. Áno, že musí vlastne aj človek tie zákony počúvať, aby išiel proti ústave, aby nešiel proti ústave. Presne tak. Rozumiem, chápem, jasné.
Máš nejaké také rozhodnutie, tak ďalšia otázka teda, na ktoré si tak najviac hrdý, že si to dokázal, že si to urobil pre tú obec počas svojich volebných období, že si to myslíš, že to bolo také ťažšie, že iný starosta by to možno nedokázal, nejaké taká vec, že na čo si najviac hrdý. Ja to poviem takto, ja osobne som hrdý na všetko, naozaj na všetko, čo som urobil, čo sa mi podarilo presadiť alebo urobiť, na projekty, ktoré sa zrealizovali jednoducho. Každý jeden projekt, ktorý prispel k tomu, aby naša obec sa rozvíjala, aby sme sa my ako občania mali lepšie. A keby som si mal vybrať jeden z nich, asi by som si vybral projekt zdravotného strediska, lebo myslím si, že to bola budova, ktorá bola naozaj v hroznom stave. Áno. Už bola doslova do písmena pred rozsypaním a podarilo sa jednoducho vybaviť na to finančné prostriedky a nemalé finančné, takmer 1 000 000 eur. A nielen to, vybavilo sa vlastne aj vybavenie tohto zdravotného strediska. A toto všetko vlastne prispieje k lepšej zdravotnej úrovni našej obci. Áno, a pomôže to vlastne občanom, lebo si pamätám, keď som bol menší, tak to zdravotné stredisko bolo naozaj v rôznom stave a Pamätáme si to všetci, aj ja som áno, tam chodil. a patrilo by sa to vlastne opraviť a dať čo sa aj dokopy. podarilo. Áno, to je super, no, lebo tá zdravotná starostlivosť je vlastne na prvom takom mieste pre ľudí. Tak netvrdím, že by to iný starosta nedokázal, len hovorím, že tento projekt považujem fakt za niečo, čo sa podarilo. Áno, rozumiem. Ďakujem. Mňa vlastne tak hneď napadlo, keď som ti položil tú otázku, že v mojej myšlenkách tak zostalo, keď som bol menší, ešte Nájdedinka 2015, keď sa vlastne Nová Bystrica stala, Nájdedinkou Slovenska, keď tam bola aj televízia, Martin Nikodým, tuším aj Katka Brichtová. Áno, či nie. tak. Ako si to vtedy vnímal? Bolo to aj také, že do dediny začali chodiť nejaké televízie viacej, dokumentovať tú obec? Samozrejme chodili jednak televízie, chodili občania z iných obcí, alebo či už z bližšieho okolia, alebo z ďalšieho a všetci sa pýtali na túto udalosť. Jednoducho bola to podľa mňa najlepšia reklama, celoslovenská reklama pre našu obec a pozitívna. Hlavne aj pre Skanzen si myslím, že zistili niektorí možno, aj pre Skanzen, ale pre celú obec. Jednoducho tam sa týkalo hlavne táto akcia občanov a obce Nová Bystrica. Áno, mám na to aj ja krásne spomienky, aj keď som bol menší, ale pamätám si to, keď to bolo na veľkom ihrisku futbalovom. Tak. A tak idem na ďalšiu otázku. Ako si riešil napríklad taký tlak, kritiku alebo nejaké konflikty v obci, keď sa vlastne stáli, keď si musel niečo takéto riešiť? Ako si to riešil? Človek, keď ide do tejto funkcie, tak musí počítať, že tá funkcia je spojená s kritikou aj s tlakom. Niekedy je tá kritika opodstatnená, keď nefunguje niečo ako má. Niekedy je, by som povedal, prehnaná, ale väčšinou býva opodstatnená. Vtedy človek naozaj musí robiť maximum preto, aby daný problém vyriešil. Nevždy je to jednoduché. Pri riešení tých konfliktov treba pristupovať v medziach zákona, samozrejme. Nemôže človek rozhodnúť tak, ako chce jedna strana alebo druhá strana, musí to byť v medziach zákona. Nemôže si teraz rozhodnúť podľa seba starosta. A niekedy to tak býva, že vlastne je nespokojná aj jedna aj druhá strana. Bohužiaľ. Jasne, rozumiem. Ako predtým si hovoril, že nedá sa vždy každému vyhovieť a nedá sa vždy všetko vlastne urobiť. Rozumiem. A keď ešte teda začnem takou ďalšou otázkou, čo si myslíš, čo je podľa teba taká najväčšia chyba, ktorú starostovia robia? Nemyslím tu na aký súcer, ale myslím tak po celom Slovensku. Takú najväčšiu chybu, ktorú starostovia robia a s ktorou napríklad strácajú ľudí alebo podobné veci. Ako to ty vnímaš? Je to zaujímavá otázka, ale neviem teda presne, alebo nešpecifikoval by som presne túto odpoveď, nakoľko každý z nás je iný, každý sme iný človek, každý má svoje pozitíva a negatíva. Na základe toho sa vlastne... Tak tá najväčšia chyba vlastne, čo sme sa bavili, že čo sa vlastne robí a čo ľudia akože vnímajú takú najväčšiu chybu, čo ty vnímaš teda, čo starostovia robia a čo sa dá zlepšiť. Tak to, ako si spomínal vlastne, že skús teda ešte nadviazať na tú otázku. Jednoducho, že by som to nešpecifikoval presne, že je to konkrétne jedna chyba, pretože každý človek má svoje pozitíva a negatíva. Áno. Jednoducho každý sme iný
a už záleží vlastne na tom starostovi, ako bude riadiť tú obec, čo sa viac prejaví na ňom, hej. Jednoducho, že či chce byť dobrý starosta, jednoducho, či sa naozaj chce snažiť robiť pre tých ľudí to dobré a čo najviac, aby vybavil pre tú obec. Áno, Takže jasne. nerad by som špecifikoval, že čo je tou najväčšou chybou, hej. Jednoducho je to vždy o konkrétnej osobe. Áno, rozumiem, ďakujem. Čo ľudia najčastejšie od starostu očakávajú, ale neuvedomujú si, že čo to vlastne obnáša, taká filozofickejšia otázka, dá sa povedať, tak čo si myslíš, čo to je? Asi to, že si starosta, že teraz všetko vlastne vybavíš, každému jednému môžeš pomôcť, čo? Niečo asi by si... V tomto zmysle, že ľudia očakávajú, že starosta vyrieši naozaj všetko, s čím prídu, jednoducho, či je to banálna vec alebo veľká vec. Tie väčšie jednoducho veci sú nadviazané na financie, pokiaľ obec nemá dostatok finančných prostriedkov, nemôže to okamžite vybaviť. Jednoducho treba na to priestor, čas, ak sú to naozaj veľké projekty. Ak je to niečo menšie, dá sa jednoducho pomôcť. Ak sú to nejaké veci, čo sa týka administratívy, tak to je úplne niečo iné. Takže tam je skôr o tom, ako rýchlo sa to vybaví. Áno, rozumiem, áno. Tak mám vlastne ďalšiu otázku, ktorú som si na teba pripravil. Aká je dôležitá komunikácia s ľuďmi, keď si vlastne starosta, lebo poznáme, vidíme, že niektorí komunikujú viacej s ľuďmi, niektorí menej ľuďmi. Ako to ty vnímaš? Aké to je dôležité, tá komunikácia s ľuďmi? Komunikácia je dôležitá, áno. Je dôležité podľa mňa podať občanom tie najdôležitejšie veci, alebo tie dôležité veci pravdivo, jednoducho, aby boli informovaní o všetkom tak, ako je, jednoducho, aby tie informácie boli podané tak, ako sú, hej, nevymýšľať si jednoducho, podať im to v takom stave, akom to je jednoducho, by som povedal. Rozumiem, že ako to je, tak hovorí, nevymýšľať si a nezľahčovať veci, ale vždy byť pravdivý a povedať tak, ako to je. A niečo ľudia chcú počuť. Tak, teraz si to istí. Áno, rozumiem. Niekedy je to naozaj jednoduchšie povedať, čo chcú počuť, ale áno, ale vždy to človeka vlastne dobehne. No. Tak. Ako každá vlastne tá, sklamanie napríklad. Tak. Aké hodnoty by mal mať dobrý starosta, teda dobrý líder v obci? Starosta, aké hodnoty by mal mať podľa teba? Tak podľa mňa v prvom rade by mal byť čestný človek, to si ja myslím. V druhom rade by mal mať rovnaký prístup k všetkým občanom, to znamená jedno, kto príde, vybaviť všetkých rovnako a podávať jednoducho tie informácie všetkým, keď prídu niečo vybaviť rovnako. Byť jednoducho v tom... Áno, ku každému mať vlastne ten istý meter. Tak. Pristupovať takisto. Tak by som to nazval, áno. Aby to nebolo jednoducho, aby sa necítil niekto uprednostňovaný. Ale... Áno, ten môj kamarát, tému pomôže viacej, tému pomôže menej. A Rozumiem. samozrejme zase by to malo byť len medzier zákona. Áno, aby sme neporušovali nič, čo nejde proti štátu. Tak. Takto taká otázka možno pre mladých ľudí, ktorí sledujú dnešný podcast, dnešné video. Čo by si poradil mladým ľuďom, ktorí chcú ísť do politiky a ktorí sú vstúpiť možno do politiky ako poslanci, ako starostovia a podobne? Čo by si tak poradil mladým ľuďom, že keby si ty bol mladší, čo by si možno urobil inak alebo všetko rovnako? Tak tiež som začínal ako mladý, keď sa to tak zoberie. Mal som 25 zrovna. Vlastne to bolo hneď po vysokej škole, ako som už spomenul. No myslím si, že mladí ľudia by mali ísť za svojím cieľom. Nemali by sa vzdávať pri prvom neúspechu. Jednoducho mali by robiť, čo môžu, jednoducho. Snaží sa, či už ako ty príklad, prostredníctvom internetu a týchto sietí. Aj to je jeden spôsob, ako sa dostať do povedomia v dedine. Áno. Keďže nie je iná príležitosť, nie si zatiaľ poslanec alebo niečo. Áno, to je pravda, no. Vlastne potom ľudia nemajú ako človeka iné registrovať ako tak. cez nejaké akcie alebo sociálne siete, to je pravda. To je príklad jedna z ciest. A rozmýšľam, že aká by bola druhá cesta. Dobre, ďakujem. Ja by som možno teda nadviazal takú ďalšiu ešte otázku na teba vlastne, keď si bol mladý na strednej škole, na základnej škole. Vnímal si tedy politiku, sledoval si ju, bavila ťa? Alebo skôr to len prišlo vtedy vlastne, keď ľudia ťa zvolili za poslanca a keď chceli, aby si išiel za starostu?
Alebo už ťa aj vtedy tá politika tak bavila, lákala, si ju sledovala, alebo... Ešte ťa opravím, ja som poslanec nebol, ja hneď zvolil Pardon, tak teba hneď za starostu Áno, volili. ja som len vtedy si chcel Aha, vlastne podať kandidátku. Tak zle som to pochopil, tak? Tak. To ešte Za lepšie. poslanca. A Áno. jednoducho oni ma vtedy poprosili, nech si dám aj teda, alebo nech zvážim kandidátku aj za starostu, takže na základe toho som to tak urobil. To len reč. Áno. Takže späť k tej otázke. Či si aj politiku vnímal ešte vlastne predtým, ako si bol starosta, keď si bol študent na strednej škole, na základnej, alebo na vysokej teda, či si vtedy už vnímal politiku, či si ju sledoval a... Na základnej samozrejme ešte nie, to si myslím, že človek má vtedy iné myšlienky. Iné veci, jasne, kamaráti, následne prichádzajú baby a potom možno na tej vysokej škole, nie? Tak, presne. Aj na strednej už to bolo trošku iné, ale prišlo to určite až na tej vysokej škole. Tam už človek vníma to okolie asi najviac. Jednoducho vidí, čo sa deje v dedine, v štáte a ešte pritom ja som bol zahraničný študent, takže som to vedel porovnávať a ešte skôr. A študoval si v zahraničí, hej? Áno. Nie, v Česku? Aha, Česku. Na štúdiu máš aké spomienky? Výborne by som povedal, akože prístup učiteľov a školy, mne sa tam naozaj... A študoval si? Ekonómiu podniku. Tak to asi niečo podobné, ako keď starosta niečo riadi. No, ako nie je to verejná správa, áno, ale je to ekonómia, áno. Že vlastne ale mal som tam aj také témy, ktoré boli do verejnej správy. Dá sa povedať, že vlastne obec je nejako taký podnik, dá sa povedať, aj nie? Že tak, nejaká vo taká väčšom áno, ale... len má viacej toho možno na starosti. O dosť viacej, by som ťa opravil, o dosť viacej. Skôr obecný podnik príklad. Áno, chápem. Máš nejaký taký moment, moment s občanmi, ktorý ti najviac utkvel v pamäti? Čo sa udialo, čo sa stalo? Áno, už si ho dneska spomenul. To zdravotné stredisko myslíš? Nie. Bola to súťaž Najdedinka. Aha, tak to máš také. Toto bolo, si myslím, že pre mňa taká najmilšia spomienka. Dá sa povedať, že áno, určite áno. Taká hrdosť, že sa dedina stáva bola to fakt pod môjim vedením. Taká akcia, pri ktorej sa naozaj takmer celá dedina spojila až na pár výnimiek. A môžem povedať, že dôkazom toho bolo aj to, že sme tú súťaž vyhrali, že tí ľudia sa naozaj spojili, dokázali urobiť dobré veci naozaj za jeden víkend, bo to bolo natočené za jeden víkend, pomôcť ľuďom, jednoducho zapojil sa, kto mohol. Či už bol starší, menší, stačí, keď prišiel na to ihrisko, ako si bol ty. Áno, pamätám si, bolo tam dosť veľa ľudí. Vtedy môžem povedať, že som bol ja a myslím si, že aj všetci občania hrdí na Bystricu. Určite si myslím. Že to bola mať niečo také pre obec je to veľká česť. Tak. Čo by mala robiť obec do budúcna lepšie? Taká otázka, že do budúcna niečo také lepšie, že čo by mohla obec, nemyslíme možno Novú Bystricu, môžeme myslieť aj iné obce. Čo by mali obce, tak keď to tak vnímaš, že máš tak skúsenosti, máš teraz taký oddych od toho, že čo by mohli robiť obce lepšie. Keď na to tak spätne pozerám, tak ako vždy sa dá niečo zlepšovať, samozrejme v každej dedine, v každom meste vždy je priestor na to. A čo konkrétne, tak ak by to malo byť niečo všeobecne, možno sa zamerať naozaj, čo tej dedine chýba v jednotlivých oblastiach, či už zdravotníctva, športu, alebo jednoducho v jednotlivých otázkach. Alebo možno aj v prístupe k občanom, neviem, vždy sa dá čo zlepšiť. Áno, rozumiem. Alebo v tej komunikácii jednoducho. Chápem, áno, ďakujem za odpoveď. Mám ešte teda posledné 2 otázky na teba. To jednou otázkou je, že čo bolo na začiatku najťažšie pre teba, keď si začal byť starostom? Takže čo ti robil najväčší problém, že si sa musel rozbehnúť? No alebo možno to nebolo nič teda, možno všetko išlo hladko, ale tak vždy to je v živote, že vždy je niečo také ťažšie a musí človek na tom zapracovať. Samozrejme, že to nebolo na začiatku jednoduché, keď niečo človek začína, musí sa zorientovať, či už v danom meste alebo v danej situácii. V tomto prípade človek musel zistiť všetky jednoducho povinnosti, ktoré má na starosti, všetky právomoci, jednoducho musel sa do toho dostať a samozrejme musel si naštudovať dosť veľký okruh zákonov, aby jednoducho
vedel, čo môže, čo nemôže a za čo všetko je zodpovedný. Áno, tak by si povedal, že také prvorady aj tie zákony vedieť, hej? Tak vedieť musí jednoducho, nemusíš ich ovládať, stačí, keď si ich budeš čítať aj Áno, aby si aby vedel vlastne na základe nich reagovať pracovať a pracovať. Áno. a A tie zákony sa neustále menia. Aj už za tie 3 roky sa ich mnoho zmenilo, takže áno, vlastne, hej, každý rok sa menia nejaké nové zákony, niečo iné. vo musí byť veľmi rýchlom slede. obozretí, alebo teda mať nejakého právnika na blesku, ktorý mu vie pomôcť nejakými Aj tak. radami jedným s druhým. Tak mám ešte poslednú otázku na teba. Ako vnímaš dnešnú politiku? Nemyslím teda v obci, ale napríklad politiku na Slovensku. Že ako vnímaš tú politiku na Slovensku, že ako sa ubiera, ako ide, že aký máš na to názor? Politiku na Slovensku. Nerad by som sa miešal do politiky Slovenska, ale aký mám názor, tak ja si myslím, že politika nie je jednoduchá, je čoraz náročnejšie správovať či už obec alebo štát. Menia sa zákony, menia sa jednoducho podmienky. Financie sú asi najdôležitejšie, ak chce niekto niečo urobiť, vybudovať, bez nich nespraví jednoducho nič. A štát alebo obec jednoducho musí tie financie ukorigovať, nastaviť tak, aby to fungovalo. Ak je štát alebo obec v strate, tak jednoducho nemôže čakať, že sa podmienky budú zlepšovať. Ani v obci, ani v štáte. Proste tá obec alebo štát môže začať upadať. Jednoducho celé sa to odvíja od financií. To je môj názor. Áno, rozumiem, kde sú peniaze, tak tam je áno, cesta. Áno, tam sa dá stavať, tam sa dá opravovať Tak. a podobne. Tak teda z tých mojich otázok bolo všetko, čo som sa od teba počul, ale ešte by som sa na teba opýtal, čo robíš rád vo voľnom čase, čomu sa venuješ vo voľnom čase, či to je turistika, či to je lyžovanie, neviem. Tak, Teraz si trafil, lyžovanie mám veľmi rád, chodím často lyžovať. Aha, lyžuješ, hej teda. Áno, aj turistikou, v lese som takmer stále, dá sa povedať teraz, počas tých 3 rokoch, keďže bývam aj medzi horami, tak ako aj vy, máte kúsok od seba les. Áno, však vlastne celá Nová Bystrica, Výchylovka je v lese, dá sa povedať, medzi horami. Áno. To je taká tá naša dominanta, že tu máme prírodu. Takže ty si povedal najviac to lyžovanie, hej? Lyžovanie, turistika môže byť. Turistika, že tomu sa venuješ. Áno, môže byť. A doma vo voľnom čase čítanie kníh, pozeranie televízora, alebo ako to máš? Samozrejme, rád si pozriem telku, konkrétne športy. Aha, športy, hej? Sleduješ, fanúšik športov. Hokej, futbal, hej? Za chvíľočku máme olympiádu. Áno, akýkoľvek šport si pozriem, naozaj. Som fanúšikom. Mňa teraz ešte napadá ďalšia otázka, keď sme pri tom športe. No napadajú ma veľa otázok, ale zase všetky otázky nemôžu, by sme tu boli veľmi dlho. Ten šport v našej dedine. Áno. Že ako vlastne vníma, že je to taká škoda, že nemáme napríklad futbalový klub, ale zasa máme tu hokejový klub, ktorý nás pomerne dobre reprezentuje, že ako to vlastne vnímaš, alebo keď si bol starosta, ako ten futbal vníma, že v obci, ako si to vnímal. Ako súhlasím s tebou, je veľká škoda, že taká veľká obec ako sme my, nemáme futbalový klub. Podľa mňa treba urobiť maximum preto, aby sa ten klub obnovil. Áno, to je môj názor. Financie sme vždy poskytli ako obec. Keď som bol ako starosta počas 12 rokov, vždy sa našli na tento účel, aj na iný šport. Vždy sme podporili aj hokejistov. Jednoducho, podľa mňa šport je základom či už voľnočasových aktivít v obci. Jednoducho, aby tá mládež mala čo robiť, jednoducho čomu sa venovať. Takže podľa mňa šport treba určite podporovať. Áno, je to dôležité, aby ľudia boli vlastne zdraví, aby športovali. A potom sa aj lepšie cítime a lepšie na to myslí. Tak, ale musí to ísť aj od obce jednoducho, aby podporovala. Áno, šport. To je dôležité. Tak. Ale teraz napríklad mládež futbalová, tak áno, mládež futbalová ide veľmi výborne, len trochu ma mrzí, že tí starší, škoda. Že tí ľudia nedeľu pri tom vypli, išli popozerať, išli na ten futbal, klobása, pivo a áno. Je to taká škoda, že teraz to nie je. Ale zasa hokejový klub Nová Bystrica trochu oživuje, tak tam je zasa, myslím, do budúcna možno nejaký priestor, nejakú halu vybudovať. Aj keď to by zasa stalo veľa peniazy, ale uvidíme. Takže Jožko, ja ti ďakujem za dneskajší čas, ktorý si na mňa našiel, že si mi odpovedal na tieto otázky a ďakujem, že si prišiel, Jožko. Tak ďakujem a prajem všetko dobré. Ďakujem, podobne.